Ach, ten Onegin. Úplne zbytočný človek. Nevyužil príležitosti, ktoré mu život ponúkol a neskôr to trpko oľutoval. Zahrával sa s citmi mladej vidiečanky, čo sa mu nepekne vypomstilo. No poďme pekne po poriadku. Píše sa rok 1820 a mladý petrohradský šľachtic, Eugen Onegin, je už otrávený životom tamojšej smotánky. Jeden spektakulárny bál strieda druhý a Onegin by už radšej odišiel zo spoločnosti tých snobov, ktorých život sa neodvíja od ich schopností, ale od ich urodzeného pôvodu. Ako dobre mu padne správa, že zdedil na vidieku majetok po zosnulom strýkovi. Eugen okamžite opúšťa veľkomesto a odchádza do omnoho skromnejších pomerov. Tam spoznáva Vladimíra Lenského, mladého romantického básnika. Medzi postavami sa aj napriek ich odlišnosti rozvinie veľmi priateľský vzťah a Oneginovi sa život na vidieku veľmi páči. Vladimír dokonca pozve Onegina na večeru, u jeho snúbenice Olgy Larinovej. Počas tejto večere Eugen spozná aj jej sestru, Tatianu. Tá veľmi rada číta, sníva a celý čas čaká na svojho rytiera v jasnej zbroji, ktorý by ju urobil šťastnou. A zdá sa, že jej čakanie sa vyplatilo. Onegin. Onegin je presne taký muž, po ktorom túži. Onedlho mu napíše ľúbosný list, vyznávajúc svoje pocity, no Eugenovi sa neuráči odpísať jej. Pri ich ďalšom osobnom stretnutí síce uznáva, že list bol veľmi dojímavý, no nevidí možnosť, aby boli viac ako priatelia. Vitaj vo friendzone, Tatiana. Neskôr dostáva Onegin od Vladimíra ďalšie pozvanie. Vladimír ho pozýva na malú rodinnú oslavu Tatianiných menín. Vraj tam bude iba pár ľudí. Eugen pozvanie rád príjme, netušiac, že z oslavy vypukne veľkolepý bál, presne taký, aký nenávidel v Petrohrade. Táto lesť Onegina skutočne naštve a rozmýšľa, ako by sa Vladimírovi pomstil. Rozhodne sa využiť všetok svoj šarm a celý večer sa venuje iba Vladimírovej snúbenici, Olge. To sa Lenskému samozrejme nepáči. Pokladá to za urážku na česti. Urážku na cti a vyzve Eugena na duel. Onegin veľmi nerad túto výzvu akceptuje a v dueli na život a na smrť víťazí. Po usmrtení svojho blízkeho kamaráta však už ďalej nemôže ostať na vidieku a preto sa rozhodne cestovať. O niekoľko rokov sa Eugen opäť vracia do Petrohradu a zúčastní sa ďalšieho oslnivého bálu, na ktorom jeho pozornosť uchváti Tatiana Larinová. Karta sa obráti a tentokrát si svoje srdce vyleje na papier Onegin. No list opäť nemá spätnú väzbu. Pri ich spoločnom stretnutí mu Tatiana vysvetlí, že aj keď k nemu stále niečo cíti, je už neskoro, pretože je vydatá a nechce svojho manžela podvádzať. Neurobte rovnakú chybu ako Onegin. Snažte sa chopiť každej príležitosti a odpísať na listy, teda skôr na SMS alebo Messenger.